Vitajte v podcaste Celostné rozhovory. V priestore, kde zdravie nevnímame len ako stav tela, ale ako harmóniu tela, mysle, duše a životného štýlu. Kde nevidíme len ochorenie, ale predovšetkým človeka. Som Zuzana Pitoňáková, hlavná lekárka polikliniky Medante a budem vás prevádzať rozhovormi o medicíne s celostným prístupom. Dnešné vydanie podcastu je iné, špeciálne. Práve preto, že dnešným môjim hosťom je majiteľ, zakladateľ a CEO Medante, Michal Andrejco. Michal, vitaj. Ďakujem krásne, Zuzka. Dobrý deň, ahojte. V podstate za každým človekom, za každou firmou je nejaký príbeh. Za mňa príbehy sú veľmi silné, pretože nám hovoria veľa o tom, čím si ten organizmus prešiel, aké má hodnoty, aké má vízie a aké má postoje životné. A preto by som sa dnes rada s tebou rozprávala o príbehu Medante. Logický príbeh Medante začína najprv tvojim príbehom, takže budem rada, keď nám viac povieš o tom, aký bol tvoj príbeh a prečo vlastne vzniklo Medante. Dobre, ďakujem. Môj príbeh, ja by som povedal, že bol taký bežný podnikateľský príbeh chalana, ktorý veľmi rád pracoval, veľmi rád tvoril, videl za sebou výsledky. Počas tejto cesty, tejto jazdy zažil mnohé, nie na mnohé, alebo na väčšinu v tej dobe nebol pripravený. A povedzme, že som vo veľmi skorom veku zažil rôzne výzvy, ktoré podnikanie prináša, ktoré som... Koľko si mal rokov? 27 rokov som mal vtedy, keď začali moje zdravotné problémy. 28 sa naplno prejavili. A podnikáš od? A podnikám od 23. Fúha, okay. S tým, že som sa narodil, a to je dnes hovorím, že veľké šťastie, ktoré som mal do rodiny, kde otec bol podnikateľom od mojich 10 rokov. Že ako sa tu menila nejaká plánovaná na trhovú ekonomiku, bol 91. rok, tak otec založil jednu z prvých SROčiek, ktorá pôsobí v zdravotníctve. To znamená, že mal som... ako dieťa nasával. Mal som k tomu blízko, nasával som to, plus celý život môj kórový, mojou jadrovou témou, príbeh je zdravotné problémy, sú zdravotné problémy. Viem z tvojho príbehu, že si pracoval pod relatívne veľkým stresom, že si pracoval hekticky veľa, čo je tvojou prirodzenosťou samozrejme, ale ako si to vnímal ty? Ako vnímal si vôbec, že si v strese? Vôbec. Ja som absolútne slovu stres nerozumel, pretože ja naozaj som slovo workoholik považoval za lichôtku a tú prácu, ktorej som vždy mal veľa, som mal rád a vnímal som ju ako pozitívnu. A mne keď začalo telo somatizovať, čiže prejavovať tie zdravotné problémy, ktoré samozrejme, že pramenili z množstva stresu, ktoré som mal, a to je veľmi podstatné, a to si uvedomujem naozaj až po rokoch dnes, moje neschopnosti s tým stresom zaobchádzať. Lebo mnohí z nás máme veľa stresu a mnohí z nás ho vieme kompenzovať zdravo a mnohí z nás máme už vyvinuté mechanizmy, nástroje v sebe, akým spôsobom so stresom narábať zdravo. Toto som ja vôbec nemal. A čo je úplne podstatné, ja som si vôbec nepripúšťal emócie. Ja som netušil, čo je emócia, čo sú nejaké pocity. A tie pocity sú strašne dôležité. To je také typické pre chlapov inak. Úplne typické. A ja dnes aj z tej pozície toho chlapa, nejakého podnikateľa, majiteľa, dokážem prehovárať k podobnému davu. Ten chlap mi rozumie. Počuje ma, pretože ja chápem, v čom sa on nachádza, ako žije, pretože vidím seba 15 plus rokov dozadu a viem, že to nie je v zásade ničím výnimočné. Ja som mal v zásade len šťastie. Jednak tam bola predispozícia, že teda otec mi ukázal, čo je to podnikanie. Ani nevedel, čo ukazuje, ale ukázal. Druhák bol v tom zdravotníctve. Moja téma bola presne taká, že začal som strádať, u mňa sa to prejavilo na trávení. Či tráviaci ťažkosti, čo si mal? Bolesti? Veľké bolesti som mal, nebolo v podstate, keď to poviem veľmi jednoducho, že zle od žalúdku. Ťažobu v žalúdku som mal 2 roky. Tá moderná medicína, ktorú som samozrejme postupoval, ma diagnostikovala a bol tam funkčná porucha žlčníka, pečenie, zápal, budem hovoriť tak po slovensky, zápal žalúdku, zápal tenkého čreva, hrubého čreva. Tedy mi diagnostikovali celiakiu, zistili mi helikobaktera, čo povieš si, že o čo ide, o nič nejde. No v mojom prípade to malo taký rezultát, že v priebehu 4 mesiacov
som schudol 30 kg. Tie prvé kila boli fajn, to som sa tešil, to mi aj dnes pomohlo, ale vtedy sa to nezastavilo, pokračovalo to, robil som si rôzne, naozaj, išiel som tým štandardným spôsobom evidence-based medicína, naozaj rôzne vyšetrenia, gastroenterológ 1, 2, 3, ja som tedy tie kontakty už mal, keďže som v zdravotníctve pracoval až 7, čo možno nie je úplne bežné, ale hej, aj tam bola v podstate taká nejaká zvrátenosť alebo extrémizmus, ktorý som ja mal. Vôbec som si nevedomoval, že som sa celú tú dobu bál, treba hovoriť o emóciách, dnes to budem robiť často. Obával som sa o to, čo sa deje, obával som sa straty nejakého levelu komfortu mojej životnej úrovne, obával som sa tých najhorších diagnóz, rakovina, nejaká zásadná chronická choroba, o ktorej samozrejme človek začne čítať, doktor Google začne radiť, tam sa človek stratí a už si vymyslí, ktorá ti určite nepomáha, ak ťa riadi strach, mysel ti produkuje len jeden, katastrofický scenár za druhým. Áno, a to je presne, teraz si to aj pomenoval, väčšinou k tomu doktorovi prichádza pacient nie ani tak kvôli samotnému ochoreniu, ale kvôli strachu, ktorý je za tým, čo sa mi deje, čo sa so mnou deje. Ty si aj to spomínaš častokrát, že si prešiel také typické kolečko a áno, je to našou súčasťou, keď pacient má nejaký problém a nevieme to úplne tu nás zacíliť, tak ho posielame ďalej a ďalej. Čím všetkým si prešiel? Ktorými špecialistami? Štandard, alebo ten začiatok bol samozrejme tá moderná medicína, ja som naozaj v nič neveril, nič som nepoznal, nejakým spôsobom som nikde nebol ničomu vedený. Ja som mal rád výsledky práce a to bola pre mňa asi taká nosná téma a potom samozrejme rodina. Gastroenterológ, tak samozrejme všeobecný lekár, bol ten prvý, gastroenterológ bol druhý. Neukazuje na mňa, ja som vtedy ešte nebola jeho všeobecná. Nie, nebol to tak, pardon, aby som nikoho nezmiatol, nebola to Zuzka, ale teda bola to moja všeobecná lekárka vtedy. Môžem aj menovať, asi nebudem, ale konkrétnych lekárov na Slovensku, ktorí sú aj známi, sú kapacitami. Myslel som skôr špecializácie, že čo všetko si... Naozaj 7 gastroenterológovia rôzny, 4 z toho boli na Slovensku, jeden bol v Čechách, jeden bol v Rakúsku, jeden bol v Rusku. Ja som tedy podnikal aj v Moskve a musím povedať, že to, čo som si zažil na súkromnej poliklinike v Moskve, bolo vtedy pre mňa najviac prínosné, pretože, a to som si nevedomal, to mám pospané naozaj až po rokoch následne, tam bol taký ten 70 plus ročný lekár, ktorý keď som otvoril ambulanciu, tak sa mi pozrel do očí, v kľude ma usadil, hodinu sa so mnou rozprával, chcel vedieť, aké mám nechty, chcel vedieť, aké mám vlasy, chcel vedieť, aký mám jazyk. Je takéto laické, nie som lekár, ale moja myseľ to vnímala ako kvalitný prístup. Ja som nadobudol tú dôveru, že aha, dobre, tak tu sa niekto na mňa pozerá naozaj komplexne. Potom ma uspali, v úspatí ma kompletne pozreli z hora, z dola. Následne bola otázka, prečo sa mi ťažko dýcha a keďže som bol, alebo asi podľa nejakého VHO pohľadu modernej medicíny som stále astmatik, napriek tomu, že od 2009 roku nemám žiadne problémy a neberiem žiadne lieky, tak sa išlo pre istotu k imunoalergologovi. Ten položil otázku, čo ak vám to vyráža z chrbtice, a išlo sa k ortopédovi. Toto som si naozaj zažil jedno za druhým. Tým, že sa v podstate nenašli zásadné veci, ešte veľmi, že štruktúrálne porušené, ale iba funkčné poruchy. Aj tomu pacientovi to zásadne ovplyvňuje život. A pán doktor povie, že buďte rád, že nemáte ešte štruktúrálnu poruchu, že je to zatiaľ len funkčná porucha. Super, pán doktor. A prečo? Prečo to teda nefunguje tak, ako to fungovalo? Lebo tu vidíte chlapa, ktorý makal, športoval, 8 mesiacov z roka lietal, jedol a pil všetko, v Rusku veľa vodky, bez toho to nešlo, že? Čiže tak ako je, hovorím, a dostanete odpoveď, že nevieme. To je to funkčná porucha, nefunguje to ako to má a asi to bude stres. Hej, ale tam to končilo. Jeden jediný gastroenterológ na Slovensku, ktorý pomenoval, aby som dal nejaký rok, bol to rok 2009-2010, kedy som s týmto prechádzal, hej, čiže je to povedzme 15 rokov dozadu, že pán Andrejco, vy chcete byť príliš bohatý. A to nikdy nezabudnem. 15 rokov od dnes a on mi tým pomenoval, že som príliš veľký workoholik a že mám stres. A pre mňa stres z každého časopisu, v ktorý na vás vyskočil nejaký lifestyleový článok o strese, nič neznamenal, absolútne som tomu nerozumel. Ja stres? Ale nerobte si srandu. Ja som šťastný chalan a žijem svoj sen. Čiže takto som si prešiel tie moderné jednotlivé špecializácie. Každý z nich bol odborník, každý z nich sa pozeral na ten svoj úsek toho tela a každý z nich mi nejaký záver dal. Nikto to nespojil a keďže tie diagnózy, alebo tá diagnóza nebola až tak seriózna, ako som ja strádal,
tak samozrejme, že tá prirodzená ďalšia cesta v rámci evidence-based medicíny bola psychiatria. Bola psychológ, napríklad bola psychiatria. Čo som samozrejme absolvoval a tým, že som mal vtedy reálne úzkostné ataky, panické ataky, v ktorých... Z toho všetkého už kto by nemal? Z toho, čo trvalo už vyše roka, ja som nespal, bol som naozaj chudý, malátny, prichádzala moja prvá dcéra na svet, mal som stresy aj z tejto témy, tak som dostal záhraz, ja už si nepamätám presne, ale viem, že to bolo aj ráno, aj na obed, aj večer. Teraz sme 28 rokov mám, libido nikde, odíde vám libido, neodišlo úplne, čo bola tedy pre mňa téma. Zase som to povedať jednoducho z pohľadu toho chlapa. Zrušilo mi to v nejakej miere ten strach a tie úzkosti. Áno, spával som na základe tej tablety, ktorú som si vtedy dával. Nebol som odpočatý ráno, keď som sa zobudil. A zároveň s tým zrušením toho čierneho mi to zrušilo aj všetku radosť. A ja som sa cítil taký ten šedý zombík, ktorý nežije, ale prežíva. A toto niečo vo mne, chvála Bohu, nevedelo prijať. A čo boli ďalšie kroky? Ďalšie kroky boli, že jednu, a to je teraz naozaj môj pravdivý príbeh, noc, jednu z tých nocí, ktoré som nespal, som sa zobudil s svetovou myšlienkou, že Mišo, čo keď sa ti toto nedieje náhodne? A to bola naozaj prvá myšlienka tohto druhu vtedy, ktorá ma na druhé ráno pozvala ku počítaču a začal som googliť. A prišli regresné terapie, prišli rodinné konštelácie, prišla homeopatia, čínska medicína, prišli hladovky, prišli rôzne iné terapie, ktoré som začal zažívať. Zažíval som ich 2 roky vďaka mojej angličtine a peniazom, ktoré som mal zarobené. Som cestoval tade, stretol som sa s autorom, čítal som mnoho kníh, nepracoval som. Čiže zase nie je to možno príbeh, ktorý môže každý z nás aplikovať, lebo pýtali sa ma to ľudia. Dobre, Michal, keď si to všetko zažíval, to všetko si zažil, to muselo trvať veľa času a stať veľa peňazí. Ty si na to mal? Áno, mal som aj čas, aj peniaze, mal som ten luxus. No a pre mňa ultimatívnym vyzdravením, naozaj uchopením toho celého bolo, keď som asi po pol roku zažívania rôznych psychoterapií a terapií pochopil, akú zásadnú rolu v živote každého jedného človeka a áno, veľké prekvapenie, platí to rovnako pre chlapov, ako aj pre ženy a vy to máte prirodzenejšie a cítite to prirodzenejšie. Emócie hrajú zásadnú rolu v živote človeka. Schopnosť emócie rozlišovať, začať ich prežívať ich zdravo, dostávať sa postupne do vrstiev, ktoré sú úplne zabudnuté, úplne potlačené. Ja som bol napríklad človek, ktorý sa nehneval. Ty, ako ma dnes poznáš, to možno ťažko hovoriť. Ja som mal úplne zablokovaný hnev. To bol 2010 rok, 11., kedy ja som víťazoslávne pochopil, že že hnev, pokiaľ ho nebudem meniť na agresiu a nebudem z neho konať, ale ho len prežijem ako čistú emóciu, čo je elektromagnetizmus v tele a biochémia v tele, to je emócia. Není dobrá, není zlá, je to elektromagnetizmus a biochémia. A keď ja dokážem ten hnev prežiť, tak sa niečo otvorí, niečo sa ukáže, ukáže sa ďalšia emócia, ukážu sa ďalšie príbehy, témy, presvedčenia, v ktorých človek žije a nevie, že v nich žije, preto sú podprahové, sú zabudnuté. A prichádzal som k tomu, čo dnes je naozaj na každom rohu, Gábor Máte o tom hovorí často a asi najviac z nás, že v tom tele je uložené obrovské množstvo traum, ktoré sú primárne emočné, sú primárne z detstva. Nevie ich dnes zachytiť v rámci polikliniky Medante zatiaľ žiadna mašinka, napriek tomu, že máme najlepšie mašinky a veľmi veľa peňazí v nich a nerobíme tam kompromisy. A začal som sa postupne otvárať do príbehov, ktoré boli z raného detstva a ktoré boli o všetkom a čomkoľvek, čo trvalo príliš krátko a malo trvať dlhšie, o čomkoľvek, čo trvalo príliš dlho a malo byť kratšie, o čomkoľvek, čo bolo prískoro a malo prísť až trošku neskôr, alebo prišlo neskoro a už dávno malo byť na mieste. To je moja definícia traumy. Nemám nikoho, kto by v rodine zomrel, nemám žiadnu autonehodu, nemám žiadne potraty, nemám nič, čo by človek si predstavil, bežný človek, ktorý nepracuje s týmito pojmami ako my už dnes 15 rokov. Že to je trauma, ale mne niekto zomrel, nie. Trauma je to, čo sa stalo prískoro, prídlho, prineskoro, prikrátko. V tom momente som ja v podstate mal uchopený nejaký
neviditeľný trojuholník tela, mysle a emócií, ktorý absolútnym spôsobom spolu súvisí. Môžeme hovoriť, ja hovorím tak jednoducho ako nelekár o fyzickom, mentálnom a emočnom zdraví. Za mňa znova ako nelekár je iba jedno jediné zdravie, a to je zdravie, kde sú všetky 3 elementy zdravé. Neexistuje fyzicky zdravý človek, ktorý by mal nezdravé emócie. Neexistuje. Neexistuje emočne zdravý človek, ktorý by mal fyzicky choré telo. Neexistuje. Je to absolútne späté. A z toho miesta, toho podnikavého tvora, ktorým ja som, aby som bol šťastný, tak takým musím byť a ja potrebujem budovať a potrebujem výzvy a potrebujem prekonávať. Zase len niečo, čo som v sebe objavil. Spolu s tým, ako som objavil môj hodnotový systém a toho, kto som a čo som a že tá inšpirácia zvonku je len možno nejakou konfirmáciou, inšpiráciou slabšej úrovne, ale skutočná inšpirácia, ktorá je a ktorú máme všetci v sebe, je len a len znútra. To boli veľké veci, ktoré som tedy objavil. Som vlastne prišiel k takému poznaniu, že na to, aby som ja bol zdravý, tak vtedy znela tá moja veta, tak musím ten môj príbeh spracovať do nejakého konkrétneho produktu a služby, ktorú chcem v tejto spoločnosti Slovákom priniesť. Lebo nie každý má toľko času a peňazí, čo mal Mišo. Nie každý rozumel všetkým tým jazykom a vedel cestovať a spoložiť sa dokopy. Mišo nevymýšľal rozhodne koleso, to bola tá zaujímavá vec, že toto tu už dávno bolo. Keď hovoríme o holistic approach, alebo celostnom prístupe, o integrative medicine bolo, a pozrieme sa na západ od nás, tak my sme nič nové nevymysleli. Na Slovensku som pravdepodobne s tým v takom nejakom konkrétnom, zase niekto to nazýva, že projekt, tak projekt Medante alebo produkte alebo službách Medante prišiel v tom 2012, kedy som začal teda po všetkých tých skúsenostiach, naozaj aj so šarlatánmi, aj s bylinkármi, aj s ľuďmi, ktorí to mysleli dobre, ale nemali to až tak uchopené na Slovensku. Prinášať jednu inštitúciu, kde by pod jednou strechou človek, a nemusí to byť len taký, ktorý vyslovene pátra po korene svojich zdravotných problémov, ako som bol ja, ale aj človek, ktorý chce ľudský prístup, lebo som zažil množstvo arogancie, množstvo oporovaní, odmietnutí v tom slovenskom zdravotníctve. Hej? Tomu sa ešte dostaneme. Áno. Človek, ktorý chce, aby sa k nemu aj v zdravotníckom zariadení, si to predstav, normálne ako sa správajú k tebe k cestovke alebo v reštaurácii ľudský a zdvorilo, tak akože aj v tom zdravotníckom zariadení by to podľa mňa mohlo byť. A mohlo by to byť normálne? A mohlo by to byť úplná norma, nemuseli by sme hovoriť o nadštandarde. Presne. A potom by sme sa mohli baviť o tom, ako fungujú slovenské zdravotné poisťovne, že prečo sa musí a nemusí doplácať za zdravie, a to je možno, že iná téma. A jednoducho som prišiel s takou vtedy ezoterickou skôr verziou toho Medante, kde sme sa zaoberali výživovým poradenstvom, čínskou medicínou, kde sme riešili nejakú fitoterapiu a potom tam bola časť, ktorá bola zameraná na bolesť. Jednak to vychádzalo z historických nejakých väzieb s tým môjim oteckom a druhá aj preto, že tú bolesť, keď človek má, tak to rieši. A ono to je vždy spojené, že ak sa opakuje bolesť, tak je tam zase nejaká téma. No čiže to Medante vlastne si prechádzalo istými fázami. No, Medante si prechádzalo fázami od možno, dnes by som povedal tak jednoducho, že uleteného, používal som slova ako bytosť, láska. No, to je veľmi uletené, fakt. Že? Jak to berieme, akože láska je... Áno, to je... A my musíme je zdravá tancovať. Taká spoločnosť, kde toto považujeme za mimozné slovo? V oblasti zdravia. Na to nech si každý odpovie sám. Za mňa je tu nejaký prirodzený vývoj a ten má svoj čas. A ja za tých 15 rokov môžem rozhodne povedať, že sa vyvíjame dobrým smerom. Je to pomalé. Sme 25 rokov za najvyspelejšími trhmi, ako sú Švajc, Kanada, Amerika. 25 rokov sme za nich. My dnes, 2025, žijeme to, čo oni žili 2020 alebo 2005. Hej, 20 až 25 rokov. Ale vyvíjame sa. Takže ja som vďačný za to, že sa vyvíjame a že rozhodol som sa, že tu žijem tu, takže veslujem po prúde, už dávno nejdem proti prúdu. To bolo to prvé Medante, to bolo tých prvých 7 rokov. To bolo to, kde sa hľadal ten koncept, to bolo to, dokiaľ sme sa my dvaja stretli. Dokiaľ Zuzka Pitoniaková napísala, teraz či sme z do detailu, či nie, neviem. Asi na to nemáme čas, to si necháme na nejaký iný podcast. Dohoda. A rovno by sme mohli teda preskočiť istú etapu a povedať, čím je Medante dnes. A ja by som chcela, aby to išlo z tvojich úst. Čo je Medante dnes? Čo to je za polikliniku? Dobre, ja to poviem takto uvoľnene, ako sa teraz s tebou tu cítim úplne jednoducho, že sme veľká, moderná poliklinika, ktorá naozaj má ambíciu pod jednou strechou sa kompletne postarať o rodinu,
čiže detičky dospelých ľudí. Zároveň si hovoríme, že s celostným prístupom, čo znamená, že pre všetkých tých ľudí, ktorí naozaj oceňujú, alebo takto, ktorí vnímajú jednak, že zdravie mám len vo svojich rukách. Lebo ty ako lekárka, všetkých tvojich 80 kolegov zdravotiakov, ktorí na palube dnes máme, môžeš urobiť len niečo. A to niečo má vždy každý jeden pacient, klient vo svojich rukách. Môžeš inšpirovať, môžeš nasmerovať, si autorita, môžeš nejako pôsobiť vždy z tej istej úrovne partner, človek. Ale to, či sa človek ti oproti sebe sediaci rozhodne možno niečo zatajiť, možno klamať, možno, že neurobiť to, ako odporúčiš. Možno sa len odovzdať tej autorite a nerobiť vlastne reálne nič so sebou. To je, áno, to si ty nemáš v rukách. To máme každý z nás v rukách. Hej? A my máme tú povinnosť, ja hovorím, pôsobiť na každého jedného pacienta z tohto bodu, vnímať, kde sa on nachádza na tej svojej pomyselnej ceste v živote, tak ako Mišo, kedy si bol tomuto absolútne zavretý a dnes chápe, že neexistuje nič skutočne efektívnejšie, ako je celostný pohľad na zdravie, keď sa bavíme o tom, že teda ideme sa liečiť, alebo sa neideme liečiť, ideme sa naozaj uzdraviť, alebo si ideme zalepiť nejaké kontrolky, ktoré tu tie metafory všetci poznáme už 15 rokov, mňa už to aj nebaví počúvať a nie to vôbec hovoriť. Čiže pre tých ľudí, ktorí si tú zodpovednosť za zdravie uvedomujú a hľadajú partnerský spôsob komunikácie, samozrejme, najmodernejšie prístroje bavenie tam musí byť. Musíme vedieť perfektne zobrať krv, urobiť kompletnú biopsiu, pozrieť poriadne ultrazvuky, urobiť všetko, čo je potrebné v rámci endoskopov a ísť dovnútra. To potrebujeme vedieť. A keď potom zistíme, že dobre, to teličko na tej biochemickej úrovni je v podstate OK a ten problém váš má koreň a teraz je to tá mentálna úroveň, je to tá emočná úroveň, je to tá psychoterapia, je to aktuálne akútne a potrebuje sa zasahovať z pohľadu psychiatra nejakou liekovou formou, tak na to je dnes poliklinika, ktorá určite má ešte veľkú cestu pred sebou a má čo robiť. Nebudem hovoriť, že sa nemáme kam posúvať a kam zlepšovať, ale to, že nejakým spôsobom fungujeme ako jeden celok, jeden tím, ja hovorím, že rodina, pretože ja neprenajímam priestor v Medante. My máme v Medante jeden tím a ten tím sa stretáva interdisciplinárne, konziliárne spolu komunikuje, odozdáva si informácie. Niekedy sa to podarí dokonale, niekedy máme aj tam čo robiť. Ne, že príde pacient, pobeha si toho viacej. Tak takáto poliklinika je dnes na Slovensku jedna. Ty si vlastne zhmotnil ten svoj osobný príbeh a to hľadanie, to pátranie, to všetko, čo si do toho investoval, tak si to vlastne zhmotnil pod jednu strechu. Ako za mňa to je, v tomto príbehu je nesmierna sila, pretože si ponúkol nádherný priestor pre ľudí na uzdravovanie sa. A ja som ti za to nesmierne vďačná, lebo pracovať v týme, ktorý vedieš, je každodenným darom. Ja ti ďakujem, Zuzka. Ja ti poviem dve veci. Jedna bude taká ezoterická, že ja som si pri tom, ako som sa naozaj z toho môjho dna pomyselného odrazil, absolútne prežil. To není nejaké mentálne uvedomenie si. Tá mentálna, racionálna nejaký záver, úvaha vždy príde u mňa až po tom, čo to prežijem, čo to zažijem. Ja som ten zážitkový dobrodružný typ. Že život je dar. A toto není metafora. Veľa ľudí to tak bere. Ja používam ten obľúbený hashtag život kamoš. Áno, tento mám aj poznačený, že toto by som chcela označať, lebo to je krásna veta. To ľudia absolútne nechápu, že to nie je metafora. Život je dar. Sme tu jedenkrát. Aj mi jedno, či veríš na inkarnáciu, či prídeš znova, alebo nie. Tentokrát si tu jedenkrát, keď prídeš na budúce, ak chceš, tak zase začneš od nuly. Zase začneš od nuly a budeš sa všetko musieť znova zažívaním naučiť. A tento jedenkrát je moja povinnosť, ďakujem ti. Hej. A teraz to nemá nejaký možno spirituálny podtón, áno, ale určite náboženský podtón, že za to, že tu ja môžem byť, tak pre mňa ten projekt, pre tých investorov, pre tých rôznych partnerov a ľudí, ktorí sa na to pozerajú zvonku menom Medante, je pre mňa poslanie. To je moje díky kamoš život, ja ti dávam späť. A dávam späť spoločnosti, v ktorej žijem. A dnes to ani náhodou, to je tá druhá vec, nie je o mne, ale je to o tebe, je to o všetkých tvojich kolegoch, je to o dievčatách, ktoré sú na recepcii, ktoré sú tým prvým kontaktom, dneska dokonca aj kolegovi, aby sa necítili vynechaní na recepcii. Je to o fyzioterapeutoch, o sestrách, o technikoch, o vás, lekároch. A je to hlavne tvoja úloha, Zuzka, ktorú ty mňa inšpiruješ, ty mňa vedieš, ty mňa učíš. Ja v sebe mám až po tebe
kde ty prichádzaš s tým, že čo všetko by bolo potrebné pre to, aby ten tým spolu komunikoval, žil zdravo a možno tá láska, tá rodina, alebo poďme jemnejšie, že ten rešpekt a tá ľudská úcta, ktorú by sme mali všetci sebe cítiť, bez ohľadu na to, v akej sme pozícii, aby bola v tom týme cítiť. Čo treba robiť, aké pravidelné stretnutia máme, ako sa inšpirujeme, koľko robíme seminárov, koľko robíme prednášok, že čo je súčasťou, teraz by to asi nejaký HRista nazval, nejaký employer, ja neviem čo, hej, že pričom HR je veľmi dôležitá časť Medante, aby to teraz neznelo, že tým opovrhujem, len nie som v tom odborník. Čiže ide to naozaj z takého možno naivného v oboch našich prípadoch miesta, že nie sme experti, ktorí si to zažili v 25 korporáciách a 25 rokov pred Medante. My si to žijeme, tú bežnú prax. My vieme, že tie hodnoty sú, že tu je pacient, klient, ktorý je človek rovnako ako my. On stráda, aj my máme svoje témy a strádame. Do posledného výdychu sa bude kam posúvať, to je to, čo ja hovorím. A z toho miesta ty mňa inšpiruješ a naozaj ja sa vlastne absolútnym spôsobom spolieham na to, že tá kvalitatívna ľudská komunikačná úroveň, ktorú budú mať lekári, budú mať vďaka šéf lekárke, ktorá tu sa oproti mne sedí v Medante. A mne to dovoluje možno rozvíjať tú víziu smerom mimo Bratislavy. Pretože Medante by mala byť sieť. Všetky tie fundraisingové témy, ktoré... Mišo je vizionár proste, áno. On žije síce tu, ale myšlienky ulieta nám do sveta. Hej, ale lebo to tu a teraz je veľmi relatívne. Akože to treba. Ja som za to veľmi vďačná, že si práve ten vizionár, ktorý nepostavil že kvalitný biznis, ale postavil hodnotu, ktorú dal do biznisového módu. A to je... To je rozdiel. Povedať na plné ústa, ale poviem to tak na plnú hubu, že mňa svojím spôsobom inšpirovalo to, ako to nerobiť. Toto je tá inšpirácia, to je dôležité vedieť, čo robiť, čo nerobiť, čo chcem, čo nechcem. Tie veľké siete, ktoré tu na Slovensku máme, kde sa naozaj nezakepovalo, nezastavil sa počet pacientov, ktorí sa prijímali, nenastavila sa nejaká kvalita, ktorá by sa udržiavala bez kompromisu, cez to vlak nejde. Ale išlo to naozaj cez Excel, čísla, aby sa z toho vyťažilo čo najviac. A tá kvalita sa stratila. To, že ten zámer na začiatku bol fantastický, to, že to posunulo slovenské zdravotníctvo, s tým absolútne súhlasím. A za mňa cez nejakú kvalitu, cez to, aby bol vždy priestor na človeka, aby bol človek, pacient spokojný, aby bol lekár, ktorý není len v pozícii, že ledva stíham ordinovať, ale som takisto v pozícii človeka a cítim sa celostne komplexne sa cítim fajn, na dlhú trať a potom samozrejme ten trojuholník musí zatvárať to Medante, ktoré je ten investor a zatiaľ to naozaj tlačí ešte hore, bolo fajn, je proste o kvalite a táto kvalita na Slovensku musí mať cenovku, a treba o tom hovoriť otvorene a poviem na rovinu, že všetci množstvo ľudí, ktorí odborne vedia na túto tému diskutovať, som 25 rokov v zdravotnom systéme na Slovensku, tak sa zhodujú. My sa všetci zhodujeme, že to spoplatnenie zdravotného systému, ambulantného sektora musí prísť, pretože ten budget, tie peniaze, ktoré sú v verejnom zdravotnom poistení, ktoré tam aj my odvádzame, všetci vedia, chcem, aby som z toho dostal čo najviac, sú nedostatočné. Aj sa hovorí tak pekne, že trojuholník, že lacné, kvalitné a dostupné nefunguje. Proste nie je možné, aby sme vytvorili systém, kde všetky tieto tri hodnoty sú naplnené. A pokiaľ to bude tak, ako je to dnes, že sa budeme hrať na to, že teda na to máme, pričom na to nemáme, aby sme pre nejakú demagogiu vytvárali obraz toho, že teda nám ide o dobro ľudí, tak áno, potom tu bude mať človek na Slovensku na výber z toho, povedzme, štátneho, ktoré nie je zlé, to všetko štátne nie je zlé, ale ten systém je naozaj prehltený a musí si tam zvyknúť na nejaký spôsob komunikácie, možno na nejakú úroveň cynizmu, určite na nejaké minúty až hodiny čakania, alebo tu bude nejaká minúty protiváha. Až sekundy vyšetrenia. A minúty a sekundy vyšetrenia a niekedy nulový očný kontakt. A ty a ja dobre vieme, že človek, tvoj pacient, začína liečbu tým, ako sa ty začneš venovať jemu, ako mu dáš očný kontakt, ako ho naozaj počúvaš a počúvaš len jeho, keď je tam vtedy s tebou. Áno, lebo ten pacient nevie vyhodnotiť, či ten lekár postavil správnu diagnózu, či dáva správne lieky, ale pacient vníma, ako sa k nemu chová, akým spôsobom komunikuje, ako mu vysvetľuje veci a tak ďalej. Čiže toto je stále niečo, čo nie je, myslím si, že docenené v našom zdravotníckom systéme a čo vnímam ako silnú tému, s ktorou treba pracovať. Áno, Zuzi, presne toto, čo si pomenovala, boli moje skúsenosti ako pacienta.
nemal som pocit, že som vypočutý. Nebol som si istý, či ten lekár vôbec stanovil tú diagnózu správne a nesprávne. Čo ja ako laik mám čo posudzovať lekára? Ale presne preto, že tam nevytvoril sa ten report, že tam nebola tá dôvera, že som sa naozaj necítil vypočutý a kvalitne vyšetrený. Som išiel 2., 3., 7., pričom by možno stačilo, keby sa mi ten prvý venoval poriadne a možno toto je nejaký, alebo nie, možno je to určite jeden z tých našich kľúčových charakteristík, ktorú my dnes Medante ponúkame. Je to z tejto skúsenosti, jasné. Krásne si to pomenoval a ja mám za to, že vlastne to, o čom sa teraz bavíme, tak toto je naša dennodenný chlebiček a s tým žijeme. Vnímam to tak, že by som s tebou rozprávala ešte ďalších 10 podcastov rada a čas sa nám naplnil. Takže Michal, ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešný podcast a teším sa na ďalšie stretnutie. Či už za mikrofónom, alebo v ambulancii, alebo v kancelárii. Takisto, Zuzi, ďakujem. A vám všetkým ďakujem za pozornosť. Do skorého videnia.